zrkadlí. Po komnatách tu vietor dul až do samého rána. Hodiny, čo sa ponáhľali, spadli. Tu je jej obraz, mala modré oči. Tu leží zvedlý kvietok maličký. V tú hroznú noc ho mala na vrkoči. No do hrobu jej dajú pátričky. Bude zrnka ako na klavíri. Preberali jej prsty klávesy. Ste ale luhár, hľadte, veď sa píri. Otvára oči, práve si ružovým nechtom zdvíha myhalnice. Do pivnice, tak ako zlodeja, čo kradol v kostole jej biele perly, rozhadzujúc po stole.